Serus, my man, I need just to play after tomorrow. Nového videa na hru Wolfenstein The New Order. Faktom je, že som zase v piči. Wow, kurva. Kamo, zmen to. Proste taká jednoduchá pasáž a ja to dokážem dodrbať. Proste nechápem, prečo som si zmenil zbraň. Mám dostupné dve zbrane. Nožík a laserový rezák. Nie, prosím. Inak, jak som hovoril, zvýšil som si rozlíšenie. Teraz nie. Á, dobre. Kurva. Kámo, prosím nie. Rebrík, ja potrebujem teraz nutne životy. Kámo, pískaj si, kým máš kyslík. Ja furt zabudám, že síce idem dopredu na dvoch klávesách na bodkošiarke a na tabe, ale... Počkaj, ja som vyšiel týmto rebríkom hore. Počujem z vodu, čiže je to zmožené podľa mojich výpočtov, že som asi v sprche. Kamo, ja by som ťa nechal vyšťať, ale ponáhlam sa. Zdravie. Hodilo by sa mi ešte nejaké. No v prvom rade by sa mi hodilo nájsť toho zasratého typka s tým zasratým signálom, lebo... Malý pruser a môžem ísť do ryti. Inak je sranda, že oni sú takí sprostí, že nepočujú psa... Čo je to vlastne za zvuk? To nie je kňučanie, to je proste nejaké zachriapanie. Aha, tu je ten zasratý praskáč. OK, toto sa mi... Ja skôr, že ako to otvorím, že laserovým rezakom to nepôjde. Nie, proste laserovým rezakom sa dá spraviť veľa vecí. Počkaj, keď má vlastne laserový rezak, nedali by sa aj... Dobre, tieto krabice laserovým rezakom len tak... nerozrežem. Na ktoré tlačítko si mám dať proste konzolu, na nejaké F, neviem akú klávesu, ale teraz sa na to vykašľať. Ako jak som si dal zvýšiť to rozlíšenie, tá hra mi ide v pohode. Ale to bolo aj keď som mal starý notebook a hovorím to už neviem koľkatý krát. Ako náhle... to zostriham, tak je to v ryti. Ako, hej, zároveň stojím o radu o nejaký dobrý program na strihanie, ale... hlavne nie Sony Vegas. Možno by mi stačil aj Windows Movie Maker. Tak kurva, čakám, že ho zapichneš zhora a nie, že sa tu... To je idiot.
Ja čakám, že proste prídem za ním, zabijem ho, namiesto toho sa tam budeme byť ja s nožíkom a on so zasratou tyčou. A proste on to vyhrá. A možno video bude trvať kratšie, keďže som zabudol zapnúť čas, ako dlho nahrávam. Skvelé. Ďakujem, že sme sa pochopili. Nie. Za to nie som dostatočne platený. Je ten robot útočný, alebo nie? Ako rozhodne riskovať a testovať to akurát nechcem, ale... Ja teraz nutne potrebujem nejakú zbraň, lebo... Jak si tí zasratí strážníkovia... Počkaj, ja môžem teraz strieľať z toho? Nice. Do piče. Kámo, nevidel si ma. Nevidel si ma. Ja som tu nebol. Kámo, je ti ja... Nevidno ma. To je zmrt! Ja to serem. Počkaj, jedine, že by som si ho obišiel, potom by som ho kuchol. Šmík? Šmík? Do piče. Ne, serem na teba. Ne. Kurva. Drbem ti rezák, teraz potrebujeme strieľať hlavne. Kurva. Ja tu sa predbijame, že kto bude stlačať rýchlejšie, ja som vyhral. Dobre, tá ďal sa stane vedie. Alebo jedine, že by mám ísť vážne za tým zasratým nemeckým psom robotickým. A vyriešil by sa veľa mojich problémov. A ja tam nechcem ísť. Lebo je to zlý pes a zlý psi hryzu, aj keď sa hovorí, pes, ktorý šteká, nie je dobre uvarený. Či počkaj, pes, ktorý... No vlastne pes, ktorý šteka, nie je dobre uvarený. Pes, ktorý šteka, nehryzie a pes... Help me. Dobre, to nerozstrelím, bohužiaľ. No, respektíve nerozrazím nožíkom. Tyvo, to som zobral až moc životov. To som zobral až moc veľký healing. Tuto priebu zobrať nemôžem, čo je celkom na hovno. Aj keď, hej, mám veľa životov, čiže... Som pripravený. Dajte mi 2 minúty. Kým to absolútne nedoserem. Áno, absolútne minimum som si doplnil, ale niekedy aj menej je viac. Čiže ja som tu, mám ísť sem, čiže po pravdepodobnej stránke, áno, mám ísť tam, kde je ten zasratý pes.
Ako hej, mám mapu. A hej, v tomto Wolfensteinovi neexistuje taká možnosť typu, že si to označím a budem mi ukazovať, ako sa približujem, ako býva v hrách, ktoré väčšinou hrám, lebo tá hra bola vytvorená akurát pre mňa, pre absolútne retardovaných ľudí. Tým chcem uraziť retardovaných ľudí. Sem ten pes nemôže, som v pohode. Či, do piče, dobre, tak možno môže. Preskoč to, preskoč to. Dávaj, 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 dávaj. Ber ho, ber ho, ber ho. Ne, druhá strana, druhá strana. Hop, hop, hop. Safe. Som na chvíľu v čile. Nechcem to nejakým spôsobom zakriknúť, ale toto bolo celkom jednoduché. Dobre, toto je trochu drastické. Ty vole, to vyzerá, ako keby tu točili nejaký nový klip do Rammsteinu. Ty vole. Captain Blaskowitz. Quit shooting, stabbing, strangling Nazis. Ready to set things straight, Wyatt. Fantastic. Well, let's get out of here, shall we? Hey! You close that door! Viem, že nemáme jaksi čas, ale... No tak, no tak, povol, povol, povol. Výborne. Môžem ich prepadnúť zo zadu nožíkom, aj keď to by bolo až moc jednoduché. Výborne. Kámo, prekvapenie.
Jej, automatická brokovnica. To ti verím. To si berem, to si berem, to si berem, díky. A mám zbroj na sevke. Jasné, že to je ešte munícia, ktorá sa vždycky hodí. Tak to chodí a... Počkaj, prečo mi ukazovalo, že mám 60 nábojov? Dobre. Dúfam, že mi bude rokovnica stačiť. Toto nevyjde, ale bude to samovražda podľa mňa. Dobre, tak to bola vážne samovražda. Ja som sa fakt kurva zasmial, keby mi to vyšlo so všetkými na stealth. Nejdem za tebou. Nice. Kurva, kurva, kurva. Áno, Picklock, moja obľúbená časť, hlavne v Assassin's Creed 3. Thank you, sir. OK. Ideme dole, ideme dole, ideme dole. Dobre, do pištoli nemám nič. Kámo, dúfam, že budeš napomocný, lebo pokiaľ nie, tak sme v piči. Panzerhund? Kámo, na to, že si býval taký viac menej dosratý, tak ti to teraz ide. Skvelé. Vážne? Čo tak, bež, bež. Kámo, môžem sa na chvíľu pozrieť na tú zasratú kameru, ktorá bude po mne strieľať a potom ju vyradiť? Istým spôsobom. Nemôžem. To by bola jedna. Za to ti serem. Ja sa nepoučím, že mám používať radšej tab. Kamo? Aký je tvoj plán, lebo ja si sa chcem dostať do píše, lenže... Ja, jasné. Ja už som to vyradil, čo ďalej? Ja je zlá klávesa. Ja som na vysto sotrl stlačal FN.
To je taká jednotná klávesnica, ktorú chcete používať, keď chcete používať klávesy F3, F neviem čo, piča. Skadial. No tak, nehambite sa. To bol prvý čurák, ktorý sa nachytal. Ďalších niekoľko. Počkám, som sa schoval za to, ešte ma videl a on taký... kam sa mohol schovať? Na to, že majú byť súčasťou nad... že sú súčasťou nadvlády Nemeckom nad Európou, tak... No, že sú súčasťou nadvlády ako Nemecko nad Európou, tak sú to celkom dosť veľkí sráči. Menšia technická otázka, ktorá... Nie, nemôžem sa opýtať menšiu technickú otázku. Kurva. Dobre, ale vážne skadial. Podľa mňa takto si peška nepredstavujem, že by som chcel hrať. Kurva. A je to v piči. Kurva. A tak, taký super run. Teraz chválne, že kde som mal až checkpoint. A nie. On pôjde do klobásy. Ty do luftu. Ja to zase sla... Škoda, že granáty tu nie sú na klávesnice ako na klávese, ako napríklad vo Far Cry od trojky až po New Dawn. Sráč! OK, predtým som bol... No, predtým som mal v sebe väčší elán. Teraz... Možno ani tak nie, ale ja potrebujem... Čiže počkaj, teraz tu vyjde ten zasratý nácek zase... skurvený, ktorý... Doktor... pri ktorom vybuchol ten skurvený granát, až keď... Do piče. Áno, som zase v piči. Ja si fakt nevšimnem tú kameru.
Teraz sa mi stala taká vec. A síce... Že som proste išiel pozrieť, že či mi ide zvuk. Čiže som minimalizoval hru. Čiže... ma napadol tento zasratý pes. A zrazu mi vôbec proste nešiel spustiť frap, ani tak nie, že spustil, ale zrazu mi nešiel spustiť nahrávanie, čo ma celkom dosť nasralo. To prehodím. Nice! Počkaj. To by fakt mal niekto podať žalobu na môj aim. Ako povedal by som im, že nech počkajú, ale podľa mňa oni to moje nech počkajú majú absolútne uriti. Počkať, ja som jebnutý. Bežím. Kurva. Zlá zbraň. No tak. Veď za to. Prosím, nech už je to všetko. Ne. Nie tak úplne. Bež. Kamo, nechcem byť k tebe jak si zlý, ale môžeš prosím ťa strieľať alebo niečo. Ja bežím. Zbroj, to je super, ale ja potrebujem teraz hlavne sa ukludniť. To je v piči, to je tak moc neskutočne v piči. Kámo, proste ty nemáš žiadnu zbraň? Ja som unikátne v piči. Naby. Kámo, počkaj si. Nice.
Kde? A do piče. Ja fakt potrebujem, kurva, pomoc. Ale nie do hrobu, ale potrebujem pomoc, aby som vedel, že kde sú tí čuráci, ktorí po mne strieľajú. Lebo som teraz tak trochu v kritickej situácii. Wow! Už? Prosím, nech už to bolo všetko. Ja sa z neho poserem. Čiže čo máme na druhej strane? Zatiaľ nevidím nič. Ale zdanie fakt často klame. O, safe! Ako chcel som dneska Wolfenstein natočiť bez toho, aby som to rozdeľoval, proste aby som nemusel urobiť dve videá a potom to zostriať do toho jedného, čo by bolo pre mňa jednoduchšie, ale bohužiaľ cesty páne sú nevyspytateľné, ako povie Thomas Angelo na konci Mafie jednotky. Jaj, ty nie si v mojom týme. Ako niečo by som si ho poplietol alebo tak, ale to hovoril niečo mne, alebo nacista niekomu inému? Dobre. Tí typkovia sa stihli rozpadnúť, jak keď v pliak Innocence, či jak sa to volá tá hra stredoveka, keď vás zožerú zažíva krysy, no respektíve potkany, alebo niekoho iného, koho chcete nechať zabiť. Tu bol niekde granát. Bol. Ako možno som ho zobral, neviem, ja som slepý. Maximum. Toto, na to nemám, no, nemám dostupný laserový rezák na to, aby som to rozrezal, keďže nemám čo rezať. Ja mám vlastne iba jeden náboj. To je bol prúser, keby zrazu som sa mal dostať do súboja. Nie. Čiže mám sem. To neotvorím. Pochybujem, že by som chcel spustiť poplašné zariadenie, aby voda poškodila robotických hundov. Panzer hundov. Kámo, to viem aj bez teba, že mám ísť na schodisko, keď už som sa tam akurát dostal. Pes. Čiže ma budú srať.
Čo tam stojíš, jak oné panenka Mária? Aby bolo jasné, nehovorím to môjmu vojakovi, ale tomu zasratému, ktorý... tomu zasratému nacistickému, ktorý sa tam kryl. Ako niečo, že by som chcel teraz robiť full gameplay, že by som prešiel celú hru a snažil sa urobiť speedrun, keďže už som skapal a na speedrun by som to podľa mňa nedal. Možno keby som si sem namodoval nejaké cheaty, ale na to sa teraz vykašľať. Môžem čakať nejaký save. Povedal som save, nie zasratého robotického psa. Kámo, ty si odolný. Nie tak úplne. Tak. Kurva! Áno, a niekedy ma zabijú aj kvôli tomu, že nemám jak si prebité. Čiže tu už by sa to 15. epizódu na hru Wolfenstein The New Order ukončil. A Ninja Seed 50 sa vám ľúči a Serus.